Týždeň knižníc, ktorý už štvrťstoročie vyhlasuje Slovenská asociácia knižníc, tohto roku v Levoči opäť zarezonoval v podobe viacerých zaujímavých podujatí. Tí knižnice využívajú ten priestor na to, aby mohli predstaviť svoju činnosť. Jednak otvárajú svoje vnútorné priestory, čo je prípadom aj našej knižnice, keďže v pondelok sme začali podujatím pre deti s Lenkou Šingovskou, ktorá sa predstavila už v takom tradičnom programe, ktoré sa nazýva Krajina kníh. V utorok sme zorganizovali pre deti aj pre dospelých turnaj v spoločenských hrách. V stredu predpoludním navštívili pracovníci knižnice detské oddelenie Levočskej nemocnice aj s nečakaným darčekom. Tak sme sa rozhodli tento rok, že 14. február, deň darovania kníh, vyhlásime zbierku a knihy odovzdáme detskému oddeleniu v týždni slovenských knižníc. A vidíme teda, že to stálo za to. A za necelý mesiac trvania zbierky sa nazhromaždilo úctyhodné množstvo takmer 200 detských titulov, ktoré by mali potešiť nielen deti v Levočskej nemocnici, ale aj po ich návrate domov. Chcela by som sa veľmi poďakovať všetkým darcom, všetkým deťom a dospelým, ktorí boli ochotní vzdať sa akejkoľvek knihy zo svojej knižnice, možno že aj obľúbenej, aby urobili radosť deťom, ktoré sú tu hospitalizované. A pokiaľ nájdu nejaký vzťah ku knihe, ktorú sme im doniesli, tak si ju môžu zobrať aj domov. Pre nás ako detské oddelenie tak určite, že je to veľmi výhodné a ja chcem poďakovať ešte raz, že o ten záujem rozvíjať ten vzťah detí ku knihám. Ty si vybral nejaké knižky dneska. Čo si vybral? Toto sa bude páčiť otcovi a toto si vezmem. A máš tu aj so sebou nejaké knihy v nemocnici, že čítaš? Áno. Čo čítaš teraz? Červená pyramída a Apollónov pád. Prezradil o tebe, že si veľký čitateľ v knižnici, takže ako často knižnicu navštevuje? Príležitosne. Veľa knih si požičiavaš, keď tak vyberáš? Veľa a väčšinou to, čo sa mi zapáči. Mytológiu. Vzťah ku knihám vašich detí, ako ich tomu vediete? Čítame veľa od detstva, v podstate aj ja čítam. Aj tu im teraz niečo prečítavate v nemocnici? Väčšinou si každý číta svoje. Privítali ste, že prišla knižnica sem za vami do nemocnice? Je to milé. Veronika, čo si ty vybral? Hladové kráľovstvo a zviedavé mačičky. Na krídlach príbehov sa nieslo stredajšie popoludne v knižnici Jana Henkela. Kedy čítame vybranú rozprávku deťom, o príbehu sa potom rozpráva a nakoniec je tvorivá dielňa. Vo štvrtok sme mali podujatie Komu niet knihy, tomu niet pomoci, kde sme jednotlivých záujemcov posprevádzali knižnicou, ukázali sme im prácu knihovníka, pretože knihovníctvo je skutočnou vedou. Piatok predpoludním si deti zo základnej školy na Franciscieho ulici mohli vypočuť rytierske rozprávky z autorskej dielne levočskej rodáčky Zuzky Brosmanovej za Slobodna Tomkovej. Pridanou hodnotou navyše bola možnosť vyskúšať si niečo z výzbroje a brnenia takého rytiera. Veľmi nás teší, že prišla medzi nás tak ochotne a previedla svojimi príbehmi a knihami až teda dve triedy školákov. Odvahu a statočnosť, to je samozrejme, to musel byť rytier však. Lebo keby bol taký, že vidí nejakého nepriateľa a ujde, tak asi veľa by nevybojoval však. Vernosť, musel byť verný svojmu kráľovi. Chodívate často na takéto diskusie? Dlhšiu dobu už som nebola. Kedysi som chodievala, keď bola prvé vydanie knihy, tak som chodievala po škôlkach hlavne a základných školách. Ale zhodou okolností včera som bola v škôlke a malo to veľký úspech. Deti naozaj boli nadšené z toho, že sa mohli dotknúť aj a vyskúšať si prilbu, kušu a počúvať rozprávku, lebo ja sa snažím deťom čítať tak živšie. Prednáška bola veľmi zaujímavá, bola putavá a myslím si, že deti zaujala. Bolo to pekné, aj som sa niečo nové naučila. Čo ťa zaujalo z jej rozprávania? Jej syn mal rád veľmi rytierov. No tak potom ona napísala túto knihu o rytieroch. Dozvedel som sa dosť veľa vecí, takže super. Že musia vedieť šach a že musia byť múdri, lebo aj tak sa hovorí, že s múdrosťou ďalej zajdeš. Bolo to super, niečo som sa dozvedela. Čo ťa zaujalo z toho rozprávania? Mali to ťažké s tými vrnení, že to muselo byť ťažké a také veci. Poslednou piatkovou aktivitou týždňa knižníc bolo netradičné podvečerné stretnutie milovníkov hudby a zhudobnenej poézie v prostredí jednej z levočských kaviarní. Dnešný večer roková poézia na cestách bude venovaný textom Martina Sarvaša a aby sme teda to podujatie spestrili, tak pozvali sme si hráča na bicieho, ktorý hrá napríklad aj s Lukášom Adamcom, Zebena Rodrígueza.